Haleluja, Pán vám žehnaj. Pán vám mocne požehnaj. Chcel by som tak v krátkosti s vami zdieľať takéto myšlienky o marnotratnom synovi a niečo si k tomu povieme, alebo si niektoré veci upresníme ohľadom marnotratného syna. Lebo veľa učení vychádza ohľadom marnotratného syna, ktoré nie sú správne. Viete, keď hovoríme o marnotratnom synovi, tak hovoríme tu o synovi, ktorý na základe plnej zodpovednosti prichádza k otcovi a pýta si podiel, ktorý mu patrí. Pýta podiel, ktorý mu patrí. Nič nekradne. Proste prichádza a berie podiel, ktorý mu patrí. A otec, i keď vie, že syn nie je pripravený, aby odišiel do sveta a nie je pripravený ani na ten podiel, pretože otec je spravodlivý, tak mu to dá. A marnotratný syn odchádza a hýri majetok. Hýri otcov majetok. A keď premrhá všetko, tak nastáva v tom kraji, kde býva, kde žije, hlad. V čase, keď tento marnotratný syn, mladší syn, má peniazy, má všetkého, hlad neprichádza. Ale v čase, keď mu všetko dôjde, prichádza hlad, prichádza núdza. A tak uchýli sa u jedného z občanov toho kraja, aby sa nasýtil, lebo nemal už ani peniaze. Celý otcov majetok je premrhaný, celý čas, celá investícia, ktorú otec dal, celý ten čas, ktorú otec investoval do syna, je preč. Celá tá služba, celá tá investícia je preč. Proste premrhá všetko. A keď tento syn premrhá všetko, zrazu nastáva núdza, nastáva hlad. Nemá nič. Tak uchýli sa u jedného z občanov, aby mu dal niečo, lebo je hladný. A tak ten pán ktorý ho najíma na tú prácu, posiela na pole pásť svine. A keď je medzi svine, tak ten syn, ktorý vzal od otca, odišiel od otca, premrhal všetko, čo od otca vzal, keď roztrúsil celý majetok, celý investovaný čas, všetko, čo mu otec dal. Keď za jednu chvíľu všetko premrhal, tam medzi tými sviňami, na tom najhoršom dne svojho života, v tej najhoršej biede, možno špine, v tom najhoršom stave svojho srdca, ktorý zažíva, v tom blate, v hladu, sklamaní zo seba samého, sklamaní z toho, že sklamal som otca, vzal som od otca, nebol som vďačný, odišiel som od otca, šiel som inde, skončil som vo svete, sklamaní zo seba samého, v bolesti nad sebou samým, medzi prasatmi, kedy si žiadal len jesť to, čo jedia, práve jedli tie svine. Ale ani toto mu nebolo dané. A tak v tom najhoršom dne, v tej najhoršej bolesti, tento mládenec urobí jeden zásadný krok. Vstupuje do seba. A keď vstupuje do seba, vidí jednu jedinú vec. Vidí toto tu. Zhrešil som. Áno, ja som zhrešil. A keď toto vidí tento mládenec, ja som zhrešil, vstupuje do seba, tak nech v sebe vidí i to, čo ide urobiť. Nech v sebe si hovorí,
Koľko nádenníkov, inými slovami, sluhov, otrokov, má hojnosť chleba môjho otca. A ja tu hyniem hladom. Ja tu hyniem v hlade. Tak si tento mladenec hovorí, vstanem, pôjdem k otcovi a poviem, oče, zrešil som. A nie som viacej hoden menovať sa tvojim synom. Ale príjmi ma ako jedného z nádenníkov. To slovo nádenník sa neprekladá ako sluha. Správny preklad je otrok. On hovorí, otroci v mojom dome mojho otca majú dostatok chleba. Inými slovami, tento otec miloval tak, že i otroci sa mali pri ňom dobre. A tak tento mladeň vstupuje do seba a hovorí, ja pôjdem k otcovi. Ja vstanem, pôjdem k otcovi a poviem, oče, zrešil som. A počúvajte ma, čo tu hovorí. Hovorí, zrešil som proti nebu i proti tebe, i voči tebe. Hovoríš, zrešil som voči otcovi, ktorý je v nebi a zrešil som aj voči tebe. A už nie som viacej hoden. Medzi prasatmi stratil svoju identitu syna. A hovorí, nie som viacej hoden menovať sa tvojim synom. Môžeš ma prijať ako nádeníka, ako otroka. Tento mládenec robí jednu kľúčovú vec, ktorá spôsobila v otcovom srdci takú radosť, že tento mládenec medzi prasatmi si povedal, vstanem. Všimajte si, tohto mládenca nikto nezdvihol. Za týmto mládencom nikto neprišiel. Za týmto synom otec neopustil dom, nevyšiel a nehľadal syna. Žiaden sluha za ním neprišiel. Ale vo svojej najväčšej biede, najväčšej bolesti si povedal kľúčové slova. Vstanem. Vstanem. Áno, ja vstanem. On sa postavil sám, tým, že vstúpil do seba. Lebo na opačnom konci otec, tým, že vyhľadával, sa modlil a očakával svojho syna. Otec sa v dome modlil za svojho syna, aby sa vrátil. A Boh ten Otec nebeský použil túto modlitbu, aby preniesol na syna. A tento syn medzi prasatmi si to uvedomuje. A on medzi prasatmi vstáva. On v tej najhoršej špine svojho života, v tom najhoršom hriechu, tento mládenec vstáva. Postaví sa. Hovorí, vstanem a pôjdem. Dve veci. Vstaň a choď. Vstaň a choď. Áno, ty. Ak sa cítiš marnotratný synom, opustený, postav sa a choď a vráť sa. A tento marnotratný syn sa vracia. A mne sa páči retorika, mluva a reč, myslenie a videnie tohto chlapca. Hovorí, oče, zrešil som voči nebu aj voči tebe. Nikde tu nečítame, že by syn marnotratný vyčítal otcovi, oče, kde si bol? Keď som bol celý čas vo svete, kde si bol? Prečo si ma nehľadal? Tento syn nevyčíta, nehovorí, oče, prečo si neposlal aspoň jedného sluhu za mnou? Ani jedna z týchto myšlienok nie je v hlave tohto syna. Viete prečo? Lebo tento syn videl jednu jedinú pravdu. A tá pravda bola táto. Ja som zrešil. Nie môj otec, nie môj brat. Ja som zrešil. A tak toto bolo tým kľúčom k návratu do domu otca. Že syn videl svoj pád. A na základe svojho pádu, svedčenia z Ducha Svätého, na základe modlitby otca,
sa vracia späť, lebo vidí svoj hriech. A keď sa vracia späť s týmto postojom, otec, keď ho vidí, že sa vracia, že vstal a vracia sa, beží mu v ústretí. Objíme ho, hovorí, rýchlo prinieste najkrajšie rúcho. Zabite vykrmené tela a dajte mu prsteň, obuv na nohy. Všimajte si, že tohto syna s tým oblečením sveta nepúšťa do domu. Ale pred dverami svojho domu ho zo svetských vecí najprv vyzlečie. Oblečie ho do oblečení syna. Vyzlečie z neho svet. A keď je oblečený ako syn, vracia sa so synom do domu, hovoriac, radujte sa, lebo môj syn bol mŕtvý a ožil, môj syn bol stratený, ale našiel sa. A tak v tomto postoji radosti, šťastia víta svojho syna a robí mu hostinu. Starší syn má s mladším synom problém. Ale viete čo? Otec mu hovorí, raduj sa, lebo tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Chcem ti povedať, že marnotratný syn nevyčíta nikomu. Vidí svoj hriech, svoj pád. Pastor, aký je rozdiel medzi zraneným človekom, ktorý je skutočne zranený, a aký je rozdiel medzi tým, kto zranenie iba hraje, aby toto zranenie mohol používať? Tak vám to vysvetlím. Keď máš zranenú nohu, zlomenú nohu, keď máš zlomenú ruku, pýtam sa ťa, chceš, aby sa zlomenej nohe a zlomenej ruke, zlomenej časti tela, kde je bolesť, niekto dotýkal? Alebo ty sám chceš sa dotýkať toho zraneného miesta, tej zlomenej nohy, tej zlomenej ruky? Dotýkaš sa? Dovolíš, aby tam niekto hrabal? Že nie. To znamená, že ten, kto je skutočne zranený, nehovorí o zranení. Nedotýka a neotvára to zranené miesto. Lebo každá myšlienka i každý dotyk na tom bolestivé, zranené, zlomené miesto pôsobí väčšiu bolesť. Väčšinou takíto ľudia sa sťahujú do úzadia. S nikým nekomunikujú. Mnohokrát ani nepíšu. Je mi to ľúto, mnohokrát títo ľudia sú izolovaní. Chcú byť sami. Lebo sú zranení a každá len myšlienka, len hovorenie o tej bolesti pôsobí väčšiu bolesť. Takže skutočne tí, ktorí sú zranení, nehovoria o tom zranení, lebo ich to zranenie boli viac. Nechcú, aby sa niekto dotýkal toho zraneného miesta, lebo to pôsobí väčšiu bolesť. A tak potom, pastor, tí, ktorí o tom hovoria, sú skutočne zranení? Ja by som skôr povedal, že nie sú. Hrajú sa na zranených. A používajú to zranenie na to, aby manipulovali, písali, hovorili, svedčili, aby obviňovali a manipulovali ďalších. Lebo ten, kto je skutočne zranený, nepíše o tom, nehovorí o tom, nebaví sa o tom, lebo ho to bolí. Ten, kto zranenie iba hraje, píše o tom, hovorí o tom, zdieľa to, aby manipuloval a ovládal ľudí okolo seba. Ja sa modlím za tých, ktorí sú skutočne zranení, aby na vás prišlo uzdravenie Božie, aby čas vašej izolácie
kedy sa nechcete baviť s ľuďmi, aby trval čo najmenej. Aby Duch Svätý prišiel na to zranené a boľavé miesto vaše, aby vás uzdravil. A aby marnotratní synovia, ktorí vidia skutočne svoj pád, ktorí neobvinujú otca ani bratov, sa mohli späť vrátiť domov a boli šťastní. A aby tí, ktorí zranení iba hrajú, aby boli odkrytí a odhalení, usvedčení a mohli nájsť nádej v pokáne v pravý čas. Toto som vám chcel odovzdať. Žehnám vám, aby ste sa mohli vrátiť ako marnotratný syn, ak ste marnotratní synovia, aby ste sa mohli vrátiť späť domov, bez toho, aby ste poukazovali na niekoho, ale aby ste videli, tak ako marnotratný syn, zhrešil som. Ak je zranené miesto vo vás, ať je uzdravené. Ak zranenie iba hrajete, aby ste manipulovali, modlím sa, aby ste boli vyzlečení, odhalení a aby ste boli usvedčení a privedení do pokánia, ktoré má moc vás zachrániť a spasiť vaše duše. Lebo ten, kto miluje, hľadí na toho, ktorý je tu, teraz